Roma Spirit 2023. Kategória Média. Dušan Berki alias Shorty, Bratislava. Spevák, influencer a úspešný moderátor v mainstreamovom rádiu nás často baví svojimi improvizáciami či zábavnými aktivitami. Vďaka svojej otvorenosti a úprimnosti vo verejnom a mediálnom priestore má silu motivovať aj svojim životným príbehom. Zmenilo mi život kompletne to, že som sa stal moderátorom v rádiu Európa 2, pretože dovtedy som nežil úplne najkrajší život. Padli sme doslova na dno, ako celá rodina štvorčlenná. Prišli sme o byt, sťahovali sme sa do domu, kde sme nemali o 2 roky potom, ako sme sa presťahovali, tie základné životné potreby, ako elektrina, tečúca voda. Shorty je veľmi zábavný, veľmi talentovaný a veľmi šikovný človek, ktorý to nemal v živote vôbec ľahké a dostal sa tam na to miesto, kde je, iba svojou vlastnou šikovnosťou a to chce veľkú silu. Chcem byť Zrkadlom toho, že všetko človek môže dosiahnuť bez rozdielu farby pleti, aj keď žijeme dobu, akú žijeme. Hoci kto môže dosiahnuť hocičo, len reálne musí na tom proste zanechať prácu. A druhá vec je, že mať okolo seba ľudí, ktorí vás v tom podporia, lebo bez toho to takisto nejde. Milujem túto prácu, nechcem si ani predstaviť, čo by som robil, pokiaľ by som nerobil toto. Nastala v mojom živote taká neuveriteľná zmena, že to môžem považovať za niečo pre mňa predtým nedosiahnuteľné. Je to proste niečo, čo ma naplňa a je to aj radosť. Samozrejme, že sú dni, keď je to náročné, a keďže je to v podstate také stereotypné, že každý jeden deň to isté už takmer 10 rokov, ale je to taká práca, že je to kreatívna práca, takže obmieniajú sa témy. Stále vychádza nová hudba, stále sú tam nejaké rozhovory s novými interpretmi. Takže je to práca, ktorá ma neustále naplňa, plus kolegyňa, ktorú mám, Beka, to je proste, sme taká šialená dvojka. Každý človek, ktorý sociálne siete má aspoň trochu väčšie, tak by tú zodpovednosť mal pretaviť aj do toho obsahu. Využiť masu ľudí, ktorí ma sledujú, aj na to, aby som poukázal prstom, že halo, stále je tu rasizmus. A niekedy to nie je povedané na rovinu. A ja som veľmi rád, že tí ľudia čakajú odo mňa aj takéto príspevky a aj v budúcnosti určite ich budem vytvárať, pretože je to veľmi, veľmi dôležité. Hlavne v pozícii Róma, ktorý nejaký vplyv na sociálnych sieťach má, to veľmi rád budem robiť aj naďalej.